Gledajući Spravi po slovenski na programe radio televizije Stara Pazova. Прислушници доправна и полиција, полицајна и справи в Сриемске и Митровици вправиѓелне и контроле в пријебеху викенду е видовали 59 доправних приступков под впливом алкоголу. Полиција в Старој Пазове заставила 54-рочнего мужа за волантом Форду с 2,30 промиле алкоголу, а 41-рочнего мужа, кој јаздил авто значки Opel с 2,10 промиле алкоголу в организме. Апелује се на всетких учесников в доправе, а zvlášť na vodičov, aby dodržiavali dopravné pravidlá s cieľom svojej a bezpečnosti iných účastníkov v doprave. Predsedníčka vlády Srbska Anna Brnabičová sa po konzultáciách s ministrom vnútra Bratislavom Gašićom rozhodla stiahnuť návrh zákona o vnútorných veciach z procesu rokovania v parlamente. V súlade s rozhovormi v uplynulých dňoch, ktoré viedla premiérka s príslušnými organizáciami, ďalšie vypracovanie návrhu zákona o vnútorných veciach bude prebiehať prostredníctvom, ako povedala Brnabičová, širokých konzultácií. Cieľom konzultácií bude vyjasnenie všetkých nedorozumení a pochybností verejnosti tak, aby občania pochopili zámer zákona, uvádza sa vo oznámení z úradu premiérky Brnabičovej. Srbi v severnej časti Kosova sú už 17 dní na barikádach. Hovoria, že ich odstránia, keď Priština oslobodí Dejana Pantića, Miljana Adžića a Slađana Trajkovića, ako aj keď zo severu stiahne špeciálne policajné jednotky. KFOR potvrdil, že sa včera večer v Zubinom potoku strieľalo, avšak neprišlo k žiadnemu zraneniu či materiálnym škodám. Kosovská polícia oznámila, že nešlo o útok na políciu, že neprišlo k žiadnemu konfliktu medzi políciou a akoukoľvek etnickou skupinou. Aj predseda srbskej listiny Goran Rakić popíral včerajšie informácie prištinských médií, podľa ktorých v Zubinom potoku došlo k útoku na KFOR. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović potešil dnes deti na Staropazovskom námestí s novoročnými darčekmi. Je toto už zabehnutá prax. Každoročne rozdeľujeme veľký počet balíkov deťom z celej obce. V tomto roku sme zadovážili 8000 balíkov a teší ma, že máme taký veľký počet detí, povedal predseda Radinović. Tiež doložil, že je veľmi spokojný s tým, že Stará Pazova prvýkrát dostala klzisko a že sú všetky aktivity späté s ním bezplatné. Dodal, že sa v balíkoch nachádzali sladkosti, spoločenské hry a hračky. V spolupráci so Strediskom pre kultúru Stará Pazova pre najmladších bolo zorganizované aj divadelné predstavenie a bol toto ešte jeden príklad o tom, koľko sa obec stará o deťoch. S tým bude pokračovať aj v nasledovných rokoch. Novoročné sviatky sú obdobím, keď sa žiaľ používajú pyrotechnické prostriedky. Petardy môžu zapríčiniť stres, ale môžu ohroziť aj na zdraví a kvôli ich nepravidelnému použitiu stávajú sa zranenia, popáleniny, poškodenie sluchu a očí a niekedy vyvolajú aj trvalú invaliditu. Tiež sú nebezpečné pre zvieratá. Používanie pyrotechniky a petard je zákonom zakázané v zatvorenom priestore alebo na verejných miestach, ako aj predaj maloletým osobám. Zástupca veliteľa policajnej stanice v Starej Pazove Dragan Vraneš povedal pre RTV Stará Pazova, že pre osoby, ktoré pálením petard ohrozujú mier a bezpečnosť občanov, zákon predvída pokutu vo výške od 50 do 100 tisíc dinárov alebo prácu vo verejnom záujme v trvaní od 40 do 120 hodín. Včera večer v Staropazovskom slovenskom evanjelickom kostole Irina Popova Malkiel z Ruska mezzosoprán, ktorá sa školila v Paríži a vo Viedni, darovala pazovskému obecenstvu árie z opiera piesní starých skladateľov, ako sú Maskany, Verdi, Schubert, Saint-Saëns, Rubinstein, tiež jazzové, Gershwinové skladby, spievajúc po rusky, taliansky, francúzsky, nemecky, anglicky, hebrejsky a po srbsky. Na klavíri ju sprevádzala Dragana Andjelić Buňac, ktorá na výbornú zahrala skladbu December Šajkovského ročných období. Koncert spoločne organizovali Slovenská evanjelická a Srbská pravoslávna cirkev zo Starej Pazovy a peňažné prostriedky z dobrovoľných príspevkov obecenstva
rozdelia deťom zo sociálne ohrozených rodín, a to ich rozdelí Pazovská evanjelická a pravoslávna cirkev z Vojky. Operná umelkyňa prejavila nesmierne potešenie z toho, že mohla svojou piesňou skrášliť vianočný večer obyvateľom Starej Pazovy, milujúcim klasickú hudbu. Dnes je druhý deň Vianoc podľa gregoriánskeho kalendára. Je to druhá slávnosť vianočná, ktorú oslavujeme ako pamiatku mučeníka Štefana, a pri tejto príležitosti v chrámoch boli aj dnes sviatočné bohoslužby. V Starej Pazove sa pred túdním v slovenskom evanjelickom kostole konali bohoslužby o 10. hodine. Meniny dnes oslavujú Štefanovia, na počesť ktorým sa v mnohých našich spolkoch organizujú štefanovské programy, a v staropazovskom slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v tento deň sa organizuje tradičný vianočný večierok. Basketbalový klub Dunav zo Starých Bánoviec si víťazstvom nad Slobodou z Užíc výsledkom 90-85 vybojoval štvrtú výhru v Admiralbet basketbalovej lige Srbska. V poslednom kole prvej časti sezóny Sloboda uvíta OKK Belehrad a Dunav na stredu 28. decembra od 18. hodiny bude hosťom Dynamika v Belehrade. Zajtra vo Vojvodine pribudne oblačnosť, miestami bude aj pršať. Oblaky najprv zahalia sever Vojvodiny a neskôršie sa rozšíria na ostatné časti pokrajiny. Fúkať bude mierny severozápadný vietor, ranná teplota 6 až 9, maximálna denná 8 až 11 stupňov Celzia. A na dnešný večer v spravodajstve toľko. Vďaka za pozornosť a pekný zvyšok večera.